Ahojte, vítam vás u tohto videjka. Teraz schválne, koľko máte voňaviek, to mi napíšte do komentára. Ja mám takúto cute Hello Kitty zo Zary, to bolo sa mi zdá, že v Avione v Bratislave, takáto cute Hello Kitty a ona strašne pekne vonia, to mi kúpil tato, keď sme tam boli, ale veľmi pekne vonia, ale neviem, kedy som ju naposledy použila. Potom tu mám takúto od mami, už je tam málo, lebo mama ju používala a ona strašne pekne vonia, taká čerešňová, sú také srdiečka, že ja, krásne, ale fakt je strašne pekne vonia. Potom tu mám Sol de Janeiro 59, ono to tiež veľmi pekne vonia, ja keď som si to kupovala a prvýkrát som si to strikala, že ako to vonia, tak mne to smrdelo, ale potom to vonialo mi to strašne, takže z toho dávam aj do školy niekedy. A veľmi pekne to vonia, ale ja si to niekedy nastrikám aj do vlasov, tak, ale na končeky, nie ako hore na vlasy, že aby som mala mokré vlasy, ale tak na končeky, aby mi voniali vlasy. Potom mám Juicy Bomb voňavku, to je voňavka, to som dostala na Vianoce. Ona tiež strašne pekne vonia, keď som ju včera ovoniala, tak mne normálne to tak do nosa, že mi išli slzy. Potom som dneska dostala takúto Sol de Janeiro malú, takú 68, ona tiež strašne pekne vonia, ale mám taký set, akože tam je sprcháč a nejaký krém na telo. A potom tu mám takéto dve mini voňavky, tie mám iba tak, ako mám ešte nejakú v školskej taške, lebo ja aj do školy nosím voňavku aj balzám, ale mám to tu od laku, takže to si nevšimajte, ale tiež pekne voňajú. Potom tu mám takúto, to je voňavka, táto priniesol z Nemecka, lebo on pracuje v Nemecku, a potom ešte takúto, tá tiež pekne vonia, no neviem, či pekne vonia, ale vyzerá, že pekne vonia, lebo sú tu tieto kvetinky a tá je tiež z Nemecka, ale však vidíte, je to po nemecky napísané. A teraz pokračujeme ďalej, keď sa pokúsim niečo. Dobre, ďalej pokračujeme s leskami na pery, tých mám trošku dosť. Začneme týmto, to je Juicy Bomb, melonový, taký balzam, ale mám to takto. Ja to používam, ale strašne to farbí, ale je to dobré ako Juicy Bomb, ako normálny Juicy Bomb. Potom máme takéto zajačika, to mi dala mama, lebo som si to od nej vyprosila, tak mi to dala, ale je to tiež dobre, taký trblietkavý. Potom tu mám Choco Bomb, to je také ako čokoláda, mne také čokoládové, že moc nemám rada také čokoládové, ale ako to mi dala mama, takže keď je to od mami, tak je to dobre. Potom tu mám takéto dva, to mi dala kamoška, lebo jej táto bol v Koreji, tak nám to doniesla, ale tiež sú veľmi dobré a ono, keď toto otvorím, neviem ako teraz, tak tu je takéto ako keby niečo, takáto blbosť a ono je to také mäkké, ale akože hovorila, že sa to ťažko otvára, ale otvára sa to celkom ľahko, takže teraz to zavriem, neviem ako. Toto je takýto, s takým, neviem, ak sa to volá, no to je názov. A ono je to modré, ale farbí to akože na presvitno, akože keď si to takto. Počkej, to prdel. No ono je to ako modré, keď sa to takto, ale neviem, ale ináč to farbí na presvitno ako normálny lesk. A potom tu mám takýto z H&M, ten je taký červený. Ja vám to ako môžem ukázať, počkajte. On je takýto červený, ale ja to nemám ako poriadne rozotreté, ale on je taký červený, ale veľmi sa mi páči ako tá farba a to som si kupovala len tak, lebo je pekný a bol v H&M-ku, ale v H&M-ku sú celkom ako drahé veci, takže neviem, ale je veľmi pekný. Potom tu mám týchto mackov, neviem, ak sa to volá, ale to sú normálne ako presvitné balzamy, alebo také lesky ako keby, ale je to veľmi cute, tí mackovia, takže pokračujeme ďalej. Toto som dostala v Balea kalendári, čo som mala, ale teraz ja už som ho proste všetky okienka otvorila, takže teraz išiel do koša. Ale toto je tiež ako normálny ako balzám, ale ako zase presvitný. Potom tu mám Lychee Juicy Bomb,
tiež balzam ako. Potom tu mám takú, akože to bol, že Xmas Edition a ono je to takéto. Akože bolo tam 5 v tej krabici a tá krabica vyzerá takto, neviem, kde je teraz. A tá krabica vyzerá takto. Ja si to kupovala s babami, keď sme boli spolu ako v meste. A k tomu je takáto cutie čapička. Ale ešte je to takýto zlatý a takýto, ako všetky sú rovnaké, ale tento taký, no nie že zlatý, že nefarbí na zlato, ale sú tam také trblietky, ale ten vrchnák sa mi na tom páči. Ale tie Juicy Bomby tak voňajú, takže mi sa páči na tom, že voňajú. Toto som dostala dneska, tam je takýto Pokémon a ono je to z Japonska, či z čoho. No z Japonska, ono to vonia po jahode, proste je to jahodové. Potom tu mám takéto srdiečko, ale ja mám ešte jedno, ale to mám v taške a nejdem to teraz vyťahovať, lebo sa mi nechce. Ale to je takýto, proste sú tam, je to taký trblietkový, taký srdiečkový, tvar srdiečka, veď vidíte. A to som dostala od tety, neviem kedy, sa mi zdá, že neviem, ale dostala som to od tety. Potom tu mám Spooky Bomb. Ale ten je taký pekný, ten má aj moja segra, čiže Hanča, aj mama. Potom tu mám takéto dva, ale tie moc ako nepoužívam, lebo však tie vyzerajú tak detsky, ale ako niekedy používam. Potom tu mám fialový Juicy Bomb. Ten je tiež presvitný, ale trblietkavý. Potom tu mám Labelo, takýto. A ten, akože, zdá sa to byť akože balzam, ale ono je to takéto a ono to strašne pekne vonia a jak si to dám, neviem teraz ako, tak neviem, či to vidíte, ale ono to farbí, takže keď som si to dala, tak Hanča, že čo tu máš, že ty si čo dala na ústa, že ty si máš dávať to, Labela taká, že som si dala, ale ona si myslela, že ja si dala nejaký rúž, takže neviem. Potom tu mám takéto tri v jednom. A neviem teraz, ako to otvorím, ale otvorím to. No to sú takéto, akože sú to presvietné, ale toto je vanilkový. Viem, že toto je vanilkový. Toto je marshmallows a toto je čokoláda. Zas čokoláda, ktorá proste, nemám rada čokoládové balzamy, ale to je teraz jedno. Takže schválne, koľko máte balzamov alebo lesko na pery, napíšte mi do komentára. A koľko máte voňaviek, to mi tiež napíšte. A lúčim sa v tomto videjku, tu je ešte ten balzam a lúčim sa s vami, pa pa.